SK Slovan zajtra čaká posledný prípravný zápas na sústredení v Katare. Tentoraz to bude proti aktuálne druhému týmu miestnej najvyššej súťaže Al Wakra. Sledovať ho môžete opäť na Slovan TV od 13:25 stredoeurópskeho času. Možno mužstvo, ktoré má tak, by som povedal, najmenej takých zahraničných zvučných mien, ale stojí veľmi dobre teraz v tabulke. Vieme, že majú prestávku kvôli tým majstrovstvám Ázie, takže podľa tých našich informácií majú dvoch, troch reprezentantov, takže uvidíme, aké zmeny aj určite v tom kádri budú, ale my sa budeme pozerať na to, aby sme dohrali dobrý zápas z našej strany. Opäť budeme možno skúšať niektoré pozície a snažíme sa takisto rozložiť tú záťaž medzi tých hráčov. Vieme, že trošku nám tam chýbali pozície na vrchu alebo v tej obrane, takže takisto aj zajtra budeme tých hráčov rotovať. Sme sa snažili aj pri brankároch samozrejme rotovať a dať Trnovi možnosť chytať od začiatku a zatiaľ to vyzerá, že tých 19-20 hráčov, ktorí tu boli v dispozícii, škoda je toho, že Nino ešte nie je tak ďaleko, aby sme mohli s ním rátať do zápasu, takže Nino asi ešte na zajtra nebude a Matúš už trénoval dnes s mužstvom, takže bola to len nejaká taká ľahšia črevná výroza, ktorú mal pred dvoma dňami a ostatní hráči sú v poriadku. Tak Nino už od jesene nám avizoval, trošku mal problémy, taký diskomfort spodok toho brucha. Ukázalo sa, že tam bol nejaký zápal v podstate na úpon kosti panvovej a spodu toho brušného svalu, takže začal tú prípravu s nami a na tej umelej tráve sa opäť sťažoval pri hlavne tých zmenách smeru, takže sme vlastne volili ten týždeň 10 dní, bol viac skôr individuálnom tréningu a terapie a postupne sa pridáva k mužstvu, uvidíme, ako to bude ďalej. Samozrejme, že bolo dobre, pokiaľ by mohol s tým mužstvom absolvovať tú prípravu, vypadol na pár dní a bude teraz záležiť do toho, že či tá bolesť a ten diskomfort, ktorý mal a pri tých hlavne pohyboch, pri tých zmenách smeru a pociťoval, pokiaľ by to bolo v poriadku, tak samozrejme radi čím skôr, aby sa pripojil k týmu.